súčasťou tohto projektu sú hlavne teda nové CNC programovateľné sústruhy, frézy, nové brúsky. Mal som možnosť vidieť aj pre autoopravárov, elektrika, autoelektrikárov a nové ďalšie vybavenie, či je ten nový štvoramerný zvihák, je tam nová diagnostika vlastne na tieto automobily. A so spoločnosťami, s ktorými spolupracujeme v systéme duálneho vzdelávania, pravidelne komunikujeme a navzájom si vypomáhame, vzhľadom k tomu, že oni nám to tiež prispievajú k kvalitneniu vyučovacieho procesu darovaním finančných prostriedkov, za ktoré si my môžeme zakúpiť niektoré zariadenia, ktoré naozaj v tej kvalite vzdelávania potrebujeme.